Hvala. Musia byť vybavení chráničmi, tak hlavy, ako aj suspenzorom chránič trupu, takýto povinný výbave. Super, super! Pre vás, vážené publikum, trošku môžete aj viacej hecovať borcov, ak máte svojho favorita v ringu, treba mu to dať pocítiť. Prvé kolo máme za sebou. Krížik sedulka číslom 2, to znamená, že borci o malú chvíľu nastúpia do druhého kola. Nazvime ring. A samozrejme, kto máte svojho favorita, poďme mu dopriať divácku podporu. Thank you.
ste to videli, druhé kolo začalo bradovať. Bolo tam zo strany Martina Kocku viacero. Máme pred sebou tretie kolo, verím, že sa dobre začínate baviť. Borci si potrebujú... Víťazom prvého duelu do 71 kg